Rodina je s vami, keď prežívate emócie. Aj keď ste nespravili dieru do sveta, môžete sa na ňu spoľahnúť. Rodina vás zahŕňa úprimnou láskou. Aj keď to nejde vždy ako po masle, jej členovia držia stále spolu. Užívajte si rodinnú pohodu plnú chutí s prémiovou kvalitou od Sedity. Rodinné. Domov je tam, kde je Sedita.